Osobne som prišiel do politiky preto, aj naše hnutie následne, aby sme zlodejov, podvodníkov a klamárov, ktorí sú ochotní predať svoje vlastné svedomie len za to, aby mohli mať podiel na tom, čo spadne zo stola finančným skupinám. Týchto ľudí sme si dali za cieľ, že zo politiky vystrnadíme, budeme na nich ukazovať prstom a bez ohľadu na to, že či budú mať práve oblečené červené tričko, modré, zelené alebo akékoľvek ružové, tak na zlodejov budeme poukazovať a budeme o nich hovoriť nahlas. Presne to sa snažím robiť a viem, že ľudia ma možno aj na základe toho veľakrát považujú za blázna, za šaša, za klamára. A možno len preto, lebo jednoducho chcú veriť svojim ilúziám, ktoré majú o niektorom politikovi a myslia si, že tento je konečne ten pravý, ktorý nás zachráni. Áno, priznávam, nehovoril som úplnú pravdu. Vtedy, keď som hovoril, že nemám dôkaz v tejto kauze. Áno, hovoril som to v tom zmysle, že nemám dôkaz, ktorý obstojí na súde. Taký, ktorý by súd mohol uznať. Ale mám dôkaz, ktorý obstojí medzi všetkými ľuďmi, ktorí nechcú silou mocou len slepo veriť niekomu, kto sa javí ako nový spasiteľ, ktorý nás zachráni konečne z brindy a ktorý porazí smer. Mám nahrávku hlasu Radoslava Procházku v rozhovore so mnou. Mám nahrávku celého rozhovoru, o ktorom hovorím. Doteraz som hovoril, že vlastne dôkaz nemám. Áno, nie je to zákonný dôkaz, ale je to dôkaz, ktorý verím, že ľudí dokáže presvedčiť o tom, že celý tento rozhovor sa od A do Z naozaj v skutočnosti stal. Tento dôkaz by som nezverejňoval, ak by Radoslav Procházka sa zachoval ako chlap. Čakal som 3 aj niečo týždňa, bohužiaľ zachoval sa veľmi, veľmi zbabelo a podlo. Miesto toho, aby priznal farbu, tak správal sa presne tak, ako sa správajú zločinci, ktorí si myslia, že na nich neexistuje žiadny dôkaz. Vymýšľajú si rôzne konšpiračné teórie, vymýšľajú si klamstvá, do ktorých sa následne zamotávajú a obvinujú tých, ktorí ich obvinili. A keď sa opýtate, prečo som to tak urobil, prečo som teda neprišiel s týmto odhalením hneď pred 3 aj kúsok týždňami, tak práve preto, aby toto sme zažili. Aby celé Slovensko v priamom prenose mohlo vidieť 3 aj niečo týždňa správania sa zločinca, ktorý si myslí, že na neho nie je dôkaz. Druhý dôvod, prečo som túto skutočnosť nepovedal už na začiatku, tak bolo to, že som chcel, aby sme si všetci na Slovensku nadstavili zrkadlo. Aby sme sami si zodpovedali pred sebou otázku, že či niekedy neveríme niekomu iba preto, lebo sa nám páči. A akékoľvek dôkazy, ktoré máme, sami pred sebou zatajujeme a snažíme sa ich nevidieť a tvárime sa, že vlastne to nie sú dôkazy, lebo to hovorí Šašo Matovič. A presne týmto Slovensko si prešlo. A ja si myslím, že to bolo veľmi dobre. Teraz každý z nás sa môže pozrieť do zrkadla a zodpovedať si otázku. Veril som slepo Procházkovi? Iba preto, lebo sa mi páčil? Iba preto, lebo si uvedomujem, že Slovensko potrebuje nádej na to, že sa vymaní z chobotnice Smeru? Mnohí takíto medzi nami boli. A boli nás možno 100 000, ktorí takto slepo verili tomu, že Procházka má pravdu a Procházka nikdy nespáchal to, čo Šašo Matovič o ňom tvrdí. Ale mne ide o to, aby sme sa nepozerali na spravodlivosť podľa toho, kto teraz práve hovorí, aké má oblečené tričko, akej politickej strany a či práve v ňom vidím nejakú nádej na očistu politiky. Ak chceme ísť naozaj do dôsledkov pri očiste slovenskej politiky, tak bez ohľadu na to, kto to hovorí, bez ohľadu na to, kto to spácha, vždy musíme voči nemu pristupovať rovnako.